O tom, ako amatérskí obchodníci spôsobili miliardové straty hedžovým fondom, sa budem rozprávať s Dominikom Haplom, analytikom Macrosprave Investment, ktorý si našiel čas a prišiel k nám do štúdia. Prajem príjemný dobrý deň, vítajte. Dobrý deň. Pán Hapl, ja som si vás zavolal k nám do štúdia, aby sme našim divákom čo najzrozumiteľnejšie vysvetlili, čo sa to vlastne na burzách minulý týždeň stalo, tak poďme si to teda zhrnúť. Myslím si, že veľmi dobre to bolo aj spomenuté vo vašej dokrútke. Prakticky akcie spoločnosti GameStop, ktoré mali pomerne slabé vyhliadky, hlavne kvôli tomu, že táto akcia v súčasnosti poskytuje predaj videohier v kamenných obchodoch, čo v spojení s pandémiou a samozrejme s tým, že sa do popredia dostáva internetový predaj, nie je príliš dlhodobo udržateľný biznis model. Čiže na toto vsadzali aj určité hedge fondy, ktoré, dá sa povedať, si požičiavali ich akcie a predávali ich, tak povediac, nakrátko. To znamená, že požičali si akcie, predali ich na burze s vidinou toho, že ak cena poklesne tak, ako očakávajú, nakúpia ich naspäť a vrátia ich tomu, od koho si ich požičali. Samozrejme, rozdiel medzi nákupom a predajom je potom ich zisk. Ale vieme, že voči ním alebo proti ním sa postavili amatérskí obchodníci, ktorí začali nakupovať akcie firiem, ktoré, ako ste spomínali, dovtedy mali len malú hodnotu na burze. Tak skúsme si vysvetliť, ako vlastne vznikol takýto klub amatérskych obchodníkov, ktorí sa postavili veľkým hedžovým fondom. Dá sa povedať, že zosieťovali sa na sociálnej sieti s názvom Reddit v tzv. Skupine Wall Street Bet, kde je pravdepodobné, že boli aj určití nielen amatéri, ale aj profesionáli, ktorí sa pomerne dobre rozumejú tým zákonitostiam finančného trhu, ale tým, ako sa im postupne začínalo dariť, tak priťahovalo to stále väčšiu pozornosť aj ostatných členov, ktorí, povedzme si, boli úplní amatéri. Napriek tomu ale mali dostatok peňazí a tým pádom zvyšovali svoju kúpnu sílu na tom trhu. Čiže ako náhle sa im darilo, priťahovalo to pozornosť ďalších retailových a retailových investorov, ktorí ako keby prikladali ešte viacej do ohňa toho kapitálu. A to následne viedlo k rastu cien spomínaných akcií. Jedna dôležitá otázka ešte ostala nezodpovedaná. Prečo to títo investori robili? Prečo nakupovali akcie spomínaných firiem? Dá sa povedať, že jedna tá myšlienka bola ako keby dokázať práve tým profesionálom, tým skutočným hedge fondom, tým inštitucionálnym investorom z Wall Streetu, že pozrite sa, aj my to dokážeme a dokážeme vás poraziť. A druhá tá myšlienka bola samozrejme na tom poriadne zarobiť v krátkodobom čase. Svoju úlohu pritom zohrali aj rôzne aplikácie, ktoré umožňujú aj drobným investorom nakupovať akcie, ak sa nemýlim, bez poplatkov, tak povedzme si aj o nich niečo viac? Dá sa povedať, že na tú burzu vás vždycky musí niekto sprostredkovať. Hovorí sa mu broker. Čiže ak chce retailový investor nakúpiť nejaké akcie alebo fondy, musí vstúpiť na burzu cez niekoho. Čiže väčšinou využíva na to tieto platformy alebo aplikácie, kde sa zaregistruje, vytvorí si svoj obchodný účet, pošle finančné prostriedky, prejde to nejakým, povedzme, regulačným procesom proti praniu špinavých peňazí a tak ďalej. A následne, ako je všetko schválené, tak môže nakupovať určité aktíva. Ale vieme, že v minulosti to tak nebolo, že ten proces bol komplikovanejší, tak aj o tom si povedzme viac? Áno, bol aj komplikovanejší a hlavne, čo je ako keby tá dôležitá vec, ktorú im umožňujú tieto aplikácie, tzv. Pákové obchodovanie. Čiže využívajú cudzí kapitál na to, aby mohli nakupovať akcie. Povedzme si príklad, že som malý investor, ktorý má 2000 eur a chcem niečo nakúpiť. Ale môj správca aplikácie, v tomto prípade broker, mi poskytuje tzv. Finančnú páku. Čiže povedzme, že mi dovolí nakúpiť 5-násobne väčšie pozície, ako ja mám kapitálu. Čiže môžem nakúpiť akcie napríklad GameStopu za 10 tisíc. Mm-hmm. Čiže samozrejme, ja mám svoju zábezpeku iba vo výške 2 tisíc. Ak cena ide 20% hore, tak mám na účte 12 tisíc. 8 tisíc vraciam tomu správcovi a ja som zhodnotil svoju počiatočnú investíciu o 100%. Naopak, ak cena toho aktíva klesne o 20%, ja som o svoje 2 tisícky prišiel a broker si svojich 8 tisíc zoberie naspäť. Čiže ako keby týmto sa multiplikovala tá sila, zväčšovala sa tá sila týchto malých retailových obchodníkov, ktorí keď sa zosieťovali a cieľene zamierili svoju nákupnú aktivitu na jeden konkrétny inštrument, akými boli akcie GameStopu, tak
vedeli vytlačiť tú cenu nahor. Kamáš, o koľko stúpli akcie spomínaných firiem? Dá sa povedať, že za posledný týždeň vyleteli z $50 na $500, čiže sú to stovky percent v rámci toho nárastu. Na druhej strane treba povedať, že tie fondy, ktoré špekulovali na pokles ceny a mali tzv. Tie požičané akcie, ktoré predávali, tak sa dostávali do ohromných problémov a museli tieto svoje pozície zatvárať, čo samozrejme viedlo k ešte väčšiemu rastu tejto ceny. Čiže presne na to stavkovali tí malí obchodníci, že dotlačia tieto fondy k tomu, aby zatvorili svoje krátke pozície a cena vyletí niekoľkonásobne vyššie. Skúsme to aj vysvetliť našim divákom, ktorí možno poprvýkrát počujú o zatváraní pozícií. Mm-hmm. Čo sa vlastne udialo, čo tie hedžové fondy vlastne museli robiť, keď teda videli, že napriek tomu, že stavili na pokles hodnoty týchto firiem, tá cena rástla vďaka spomínaným amatérským investorom. Tak museli spraviť to, že vlastne zatvorenie pozície je protiobchod, ktorý som spravil na začiatku. Čiže oni na začiatku predávali s tým, že neskôr budú nakupovať. Áno. Len problém bol v tom, že nenakupovali cenu, ktorá bola nižšie, ale nakupovali cenu, ktorá bola vyššie tomu ich vstupnému bodu. Skúsme na príklade povedať, aký bol ten rozdiel. Tam dá sa povedať, že tamto prebiehalo potom postupne to zatváranie tých pozícií, alebo teda tie spätné nákupy v prípade tých fondov, ale dá sa povedať, že v prípade toho najväčšieho fondu, ktorý zaknihoval najväčšie straty, Melvin Capital, tak vyšplhalo sa to až do objemu $4.5 miliardy za minulý týždeň. Čo to znamená pre tento fond, takáto strata? Dá sa povedať, že je to viac ako 50% strata tohto fondu a ak by sa ten fond chcel vrátiť v nejakom horizonte, povedzme u 8-10 rokov naspäť, tak ak prídete o 50% kapitálu, musíte zarobiť 100%, aby ste sa vrátili na počiatočnú úroveň. Čiže ak by sa ten fond zhodnocoval iba 10% ročne, tak im bude minimálne 8 až 10 rokov trvať, kým sa vrátia na tú hodnotu, kde boli pred týždňom, pred kauzou GameStop. Čiže prakticky ten fond má obrovskú, veľkú zlú reputáciu, čiže je tu nejaké reputačné riziko a je pravdepodobné, že tí investori budú ešte aj vyberať svoje prostriedky, čo prakticky bude znamenať, že ten fond sa bude postupne zatvárať, možno sa premenuje, prídu tam iní manažéri, pretože tí, ktorí to spravovali doteraz, nie že urobili chybu, ale boli v nesprávnom čase na nesprávnom mieste. Tá situácia, o ktorej sa tu rozprávame, nemala následky len pre hedžové fondy, ale aj pre tie aplikácie, ktoré umožňujú prístup na finančné trhy aj pre širokú verejnosť. Vieme, že obchodovanie so spomínanými akciami dočasne obmedzili, čím si vyslúžili aj kritiku a zrejme to bude mať aj právne následky. Povedzme si o tom viac. Áno, tieto aplikácie majú vo svojich obchodných podmienkach aj určité nástroje na to, ako obmedziť obchodovanie. Obchodovanie nie je ako, povedzme príklad, sloboda slova, že môže každý obchodovať, kto chce, čo chce. Sú tu dve kategórie nejakých klientov. Sú tu profesionálni klienti, ktorí musia mať nejaké presné parametre a potom sú tu retailoví obchodníci, ktorí môžu robiť nejaké operácie na tom trhu. Ukazuje sa, že to, čo umožňujú tie aplikácie pri retailových obchodníkov, je v súčasnosti pomerne voľné. Čiže môžu nejakým spôsobom manipulovať s tou cenou a je vysoko pravdepodobné, že regulátor pôjde práve po tom, že aby nemohli využívať takú veľkú páku, teda požičiavať si toľko peňazí od spomínaných správcov, alebo aby nemohli robiť práve tie predaje na krátko, alebo sa bude aj zamedzovať obchodovanie na určitých, nazvem to, aktíva, ktoré sú vysoko špekulatívne, ako napríklad akcie s malou trhovou kapitalizáciou. Ste už trochu zobrali z úst otázku, ktorú som chcel spýtať. Ja som sa ešte podotknul, že celou kauzou sa už zaoberá Komisia pre cenné papiere v Spojených štátoch. Tak ako to môže ešte dopadnúť nad rámec toho, čo ste teraz povedali? Dá sa povedať, že budú to musieť vyšetriť. Na druhej strane je otázne, do akej miery robili niečo protizákonné, pretože nakupovať nejaké nástroje nie je nič protizákonné. Ale robili to organizovane a presne, to môže byť kartel. Presne tak. Tu sa dostávame do tej roviny, že oni sa nejakým spôsobom organizovali, čo je dokazateľné na tých sociálnych sieťach a cieľene za nejakým úmyslom
manipulovať s tou cenou, zaútočili na nejaký konkrétny nástroj. Čiže toto je dokazateľná vec a myslím si, že aj právne nejakým spôsobom stíhateľná. A otázka je, že či odborníci budú teda chodiť od domácnosti k domácnosti a stíhať každého jedného investora, ktorý sa do tejto schémy zapojil. To už samozrejme je záležitosťou toho výboru pre cenné papiere, aby sa s tým zaoberal. Uvidíme, do akého rozsahu sa ako keby tie následné nejaké reštrikcie budú diať. Ale samozrejme ukázalo to aj určitú slabinu toho trhu a aj ostatné fondy sa teraz ako keby boja robiť tieto short pozície alebo tieto krátke pozície, pretože nevedia, či sa na ďalší deň nestanú v úvodzovkách hlavnou zverou práve takýchto skupín investorov, špekulantov, ktorí sa snažia zacieliť svoj kapitál práve na jedno miesto. Tak aká je teraz taktika veľkých hedžových fondov? Čo robia? Dá sa povedať, že tie hedžové fondy budú musieť sa voči tomu nejakým spôsobom prispôsobiť tej situácii a brať na zreteľ aj toto riziko. Čiže buď budú tieto svoje krátke pozície zatvárať a teda nebudú mať takú veľkú expozíciu voči takýmto obchodom, alebo sa môžu zaisťovať pomocou nejakých iných nástrojov na finančnom trhu. Čiže toto sú ako keby dve stratégie v prípade tých hedžových fondov. Samozrejme, máme tu brokerov, ktorí samozrejme vidia, čo sa na tom trhu deje a už nejakým spôsobom obmedzujú to obchodovanie, zvyšujú tie náklady tých malých investorov na pákové obchodovanie, čiže požadujú väčší kapitál, väčšiu zábezpeku. Čiže toto sú určité veci, ktoré už môžu teraz robiť a ktoré aj vidíme. Ale samozrejme, až potom, ako prejde nejaké vyhodnotenie tým výborom a potom, ako sa posúdi celý ten dopad na finančné trhy, môže sa prijať nejaký širší zákon, ktorý bude ešte viacej nejakým spôsobom obmedzovať týchto malých investorov. Mňa ešte zaujíma ten pohľad na finančné trhy, ktorý sme videli minulý týždeň. Spomínali sme, že tam trhy boli v podstate vychýlené z rovnováhy vďaka týmto drobným špekulantom. Tak skúsme to vysvetliť aj našim divákom, prečo práve tieto obchody zatriasli americkými burzami. Presne tak, ako som hovoril aj pred chvíľkou, že ukázalo to na nejaké slabé miesto na tom trhu. A síce dneska to boli ako keby zosieťovaní malí investori, ktorí zautočili priamo na nejaké konkrétne aktívum alebo na nejaký konkrétny fond, ale zajtra to môže byť nejaká skupina, povedzme, fondov alebo skupina nejaká banková alebo niečo podobné, ktorá môže takýmto spôsobom kooperovať. Samozrejme, oni sú si vedomi týchto rizik, kdežto práve tí retailoví obchodníci až tak nie. A práve preto aj oni ako keby sa nebojacne púšťajú do takýchto obchodov a preto sa aj vo vašej dokrutke hovorilo, že tvorí sa bublina na práve takýchto malých akciách, ktoré môžu veľmi rýchlo ako keby sa navrátiť naspäť a splasnú tá bublina na nich. A práve títo malí investori, oni nie sú diverzifikovaní, nie sú nejak robustne zainvestovaní, ale sú koncentrovaní na nejakú akciu, ktorá rýchlo vyletí a rýchlo spadne. Ale ak ju nakúpim v zlom čase, tak mi iba rýchlo spadne. Čo znamená, že prídem o svoje investované úspory. A toto si práve veľká časť tých malých investorov nemusí uvedomovať. Dnes začal nový týždeň na burzách. Zaznamenali ste opäť nejaké tendencie drobných investorov, ktorí sa rozhodli špekulovať? Dá sa povedať, že dneska už sa hovorí o tom, že títo investori sa presúvajú zase svoju pozornosť na striebro. Čiže videli sme počas víkendu pomerne veľký skok. Čiže nakupujú striebro vo veľkom. Áno, tak? Že nakupujú striebro. Či to je za účelom opäť nejaké manipulácie, pretože ten trh so striebrom je o mnoho robustnejší ako nejaká jedna konkrétna akcia. Čiže aj pohnúť s tou cenou bude o mnoho náročnejšie. Čiže z tohto úhlu pohľadu nám nie je aj celkom jasné, že čo tým sledujú, či si až natoľko veria, že sú schopní pohnúť aj s touto cenou, alebo sú za tým nejaké iné pohnutky. Ale samozrejme vidíme, že tie ich aktivity sa nejakým spôsobom presúvajú a je možné, že ich budeme ešte v najbližších týždňoch sledovať. Hovoril Dominik Happl, analytik spoločnosti Ecross Private Investments, s ktorou som sa pozeral na zaujímavú tému. Ďakujem vám veľmi pekne za váš čas aj za váš názor. Ďakujem za pozvanie.